Prague Promotion uvádza. Krásny zážitok, obraz i zvuk vám praje hlavne Aladar Klobuk. Tajne vyrábam hviezdneho Gullivera. Štve ma s tým od rána do večera. Stúpať ku hviezdám, vesmírom letieť, zastaviť sa tam niekde na planéte. Štartujem! Zase ďalšia nepríjemnosť. Čo na to povie sused Záviš? Určite sa príde sťažovať. Pozrite, Smoky číta noviny. Udavačka, mňa vynechaj. Gullivera som vyrobil zo zmesi gumy a koncentrovanej kyseliny sírovej. Keď mu zakážem jeho hobby, utečie mi z domu. Ani tretí model neúspel, nevhodné pohonné hmoty, šup s tým do kanála. A nie je to malinovka? Máme s ním len problémy, asi z toho vypením. Musíme s ním zájsť k lekárovi, už sa ani nepozerá na telku. To by ani nešlo, veď je pokazená. Poď, navštívime suseda Záviša. Pozor! Na slovenskom znení spolupracovali Martin Matejka, Martin Veliký, Hanna Gregorová, Roman Mihina, Eva Pospíšilová, Peter Varga, Zuzana Onufráková, Dušan Kolár a Pavel Skalický. Krásny zážitok, obraz i zvuk vám praje hlavne Aladar Klobuk. O chvíľu odíde na strechu so svojimi husľami, motory zaplanú vysoko nad zemou, čaká ho báječný kozmický let. Tak bez váhania, poleďme za ním, už hneď. Pre Prague Promotion v štúdiu Jupiter vyrobila Pulp Fiction v roku 2008.